Na priebežné tretie miesto. Clément Noël, ten stráca už príliš veľa bodov. Je až 11. v hodnotení slalomu. Zatiaľ sa mu nedarí. Potrebuje nájsť stratené sebavedomie pred majstrovstvami sveta, ktoré budú doma. V jeho prípade doma vo Francúzsku. Noël so svojou tradične extrémne úzkou stopou. Pretekár s úžasnými rozsahmi pohybu a naozaj s mimoriadnym slalomovým potenciálom. Potreboval by výraznejší výsledok a dnes by sa mohol zrodiť v jeho prípade. Toto je vynikajúce druhé kolo Clémana Noëla. Určite najlepšie zatiaľ v doterajšej sezóne. Schopnosť držať extrémne úzku stopu v jeho prípade bola teraz realizovaná aj v praxi. Skvelé druhé kolo, síce iba v úvodzovkách až v 8, no, ale vzhľadom na to, aký mal náskok, tak je to až 95 stotín sekundy lepší výsledok v sumárnom vyjadrení oproti v tejto chvíli druhému Norovi McGrathovi. Tretí je Christopher Jakobsen so stratou sekundy a 9 stotín. Takéto kolo Noël potreboval zajazdiť, takto to potreboval zvládnuť, nadviazal na rok 2020, keď tu mal najlepšie druhé kolo. Utočil vtedy z 30. miesta po prvej časti pretekov a vďaka najlepšiemu druhému kolu sa v roku 2020 dostal na konečné 4. miesto.